No vyčinal pes Marie Oláhová, ale savore Roman brinžáren alebo vyčinen Mariša. Soske Mariša, poavljom palo Čechy, a daj mangára kľom piranes, oleháčnom tete živel, uživa vleha čiakánik. Inma leha dujčavore, som andralo Čechy, hradec Králové, odoj pirastrandy škola. Kana uliľom, som terni romni, šajpena učandro čon august. Hinman dujčaja, Piravandre Buči pro mestskou radosť, keravodoj sociálno-terénno práca. Som radodoj som, po šajpena savoro so adajle romen trápinel, šaj dikav sar kelende on pristupinen, keoda problémo so pes riešinel. Sarima vakeras keral pro mestskou radosť detvate, ale Miro aj so Sarte penel aj so Jiloskero, kami ben hin Romane Čavore, Romane Dila, Romano Keliben. Sa avljom andri detva, liljom adaj romes, hin slamin Čavore, ta aj se terne Romane Čavore pes schadzine nas adaj prodrom, šukares Diljavenas, Kelenas, tam je chudľom lenca tekerel, ukerďa molestar jek súbori so pes vyčinila z Rómka. Oda súbori skelo čia da dives, ima pro oda berš oslavine na 30. výročí so vznikninde. Súbor Rómka vznikol v 87. roku. Zakladateľkou som nebola ja a boli to dvaja mladí ľudia, mládenci Juraj Berky a Ľubomír Olách, ktorí videli súbor, alebo sa stretli so súborom z Klenovca. Veľmi sa im to zapáčilo a rozhodli sa, že tiež v detve sú schopní niečo takéto založiť a spievať rómske pesničky a rómske tance. Takto fungovali 2 roky. Zastrešení boli pod Domom kultúry Andreja Sladkoviča. Po 2 rokoch vlastne sa zistilo, že tieto deti, pretože sú maloleté, potrebujú dospelú osobu, ktorá by prebrala určitú zodpovednosť za túto skupinku detí. Ja som mala 2 malé dievčatka, ktoré mali 5 a 4 rokov. Tým sa veľmi páčili rómske pesničky a rómske tance. Išli na konkurs, kde vlastne boli prijatí do tejto skupiny. A mňa tam oslovili ako rodiča týchto mojich detí, či by som s nimi teda nezačala pracovať. Samozrejme, že som začala som úplne ako laik, ktorá nemala ani tušenie o rómskej hudbe, o rómskych pesničkách, o rómskom folklóre už vôbec nie, o rómskej histórii tiež tak veľmi málo, pretože predtým som sa s tým nejako nezaoberala. Pesničky som počúvala, ale nevenovala som tomu takú pozornosť, že teda nevznikli, čo tu bolo rómske. Počas tohto času, vlastne od 89. roku som vlastne pracujem až po dnešok. Medzi tým sa mi vystriedalo vyše 300 detí. Sú to deti už bývalých detí, čo znamená, že a už aj starých rodičov, čo znamená, že už pracujeme vlastne s 3. generáciou. Prečo sa to takto udržiava? Asi preto, že tí prvé deti, tí rodičia v tejto skupiny v tom videli niečo dobré. Mali kopu zážitok, mali možnosť sa stretnúť s inými kultúrami, mali možnosť vycestovať, mali možnosť porovnávať svoj život s inými životmi, videli iné prostredia, v ktorom vyrastali ako svoje, čo bolo veľmi dobré, pretože oni si potom mohli vybrať všetko to dobré a to zlé. Takže nebolo to len čiste o tanci a spevu, ale bolo to vlastne aj o tom, čo si tie deti z toho zoberú. A pretože ich rodičia zažili kopu dobrých vecí, na ktoré radi spomínajú, tak chcú a podporujú svoje deti, aby opäť nastúpili na ich miesta a pokračovali v tom, čo robili oni ako deti alebo mladí ľudia. Okrem tanečnej časti sme vlastne mali aj spevácku skupinu, ktorá, musím povedať, že bola
fantastická, pretože tieto deti odrastli, stali sa dospelými a mali čím ďalej menej času. Ale z času na čas sa ešte stretávame. Čo bolo pre nás veľmi dôležité a výjimečné, že sme nikdy nepoužívali syntetické nástroje, elektrické nástroje. Vždy sme mali kytaričku, hliníkové lyžičky, vytlieskávali sme pesničky rukami alebo vydupávali nohami. Bolo to úplne iné ako to všetko okolo nás, čo sme videli počas vystupovania na rôznych festivaloch. Čo je rómska hudba? No, nie som ja odborník ani profesionál. V dnešnom čase kultúra je rozvinutá, autentika je všetko, folklór je všetko, je veľmi ťažko to rozlíšiť. Koniec koncov vieme, že vlastne taký ten rómsky folklór úplne zaniká. Pre mňa rómska hudba je čokoľvek, čo človek dokáže vytlieskať, vydupať a pritom si krásne zaspievať, alebo sa skvelo zabaviť, alebo zatancovať. Ja len spomeniem, že my keď sa stretneme taký ten náš úzky okruh ľudí, alebo aj širší, sme veľká família, alebo títo bývalí naši súboristi, ktorí sú dospelí a niečo oslavujeme, tak my tam nemáme žiadny cymbál, nemáme tam husle, nemáme tam synťáky, máme tam možno jednu kytaru a používame ruky, umelé fľaše, lyžičky, pokrývky z hrncov a je to úplne asi tá najkrajšia hudba, čo kedy môžete počuť. Takou mojou srdečnou záležitosťou je hudba, rómska hudba, teda cymbálová hudba, to znamená, že sa tam udržiava asi tá autentika najviac. Potom taká hudba, kde úplne najviac sú kytary. Veľmi rada počúvam hudbu alebo spevákov, kytaristov, Španielov, ale ešte viac Rusov. Cítim tam takéto veľké srdce, takéto odviazanie, spieva tam duša. Samozrejme, že sú krásne aj tieto moderné pesničky, ktoré sú hrané synťákmi alebo elektronickými nástrojmi, bubnami. Je ťažko povedať, ale mojou srdečnou záležitosťou je kytara, husle, cymbál, basa. Ja keď som začala pracovať teda s deťmi v oblasti autentiky folklóru rómskeho súboru, som vychádzala z toho, lebo som sledovala. Sledovala som, kto, kde ako tancuje, aké pesničky sa používajú. A veľmi mi to neladilo. Tak sme začali takým tým ruským štýlom. Potom som prišla na to, že to není vlastne naše, že by som mala zistiť, čo bolo v okolí Detvy, alebo konkrétne v Detve. Ako sa Rómovia obliekali, aké pesničky hrávali. Čo sa týkalo hudby a pesničiek, tak vlastne tu boli ľudia, na ktorých som veľmi hrdá, ktorí pochádzajú od nás. Pán inžinier Berky Mrenica, pán inžinier Joško Berky, jeho brat, zo Slatiny tzv. Duško, tiež pán Berky. Neviem si teraz spomenúť momentálne na všetkých, ale myslím, že toto boli veľmi významné osobnosti, nielen pre nás, ale aj svetové. Pán Rinaldo Olach, na toho nesmiem zabudnúť, lebo to je ozaj naša hviezda, špička, klasa. Čo sa týkalo oblečenia, z čoho teda vychádzať na kroje, bolo veľmi ťažké a nedalo sa to ani prispôsobiť, lebo som zistila, že v Detve Rómovia chodili oblečení väčšinou v tom, čo im dali gazdovia. Oni chodili robiť na ich polia a vždy tí gazdovia im dali takú košeľu, zásteru alebo kabát alebo klobúk a vlastne toto Rómovia nosili. Typický rómsky kroj tetvanský, ja som vlastne nič tu nenašla. Bola som pozrieť aj v archíve, ktorý je uložený na Ostrej Lúke. A tam som našla len také malé záznamy, ktorý zapísal Medvecký. Medvecký sa mi zdá, že sa volá. A tam bolo, kedy prišli prví Rómovia do Detvy a v ktorej časti bývali. Bola to časť Studenec, kde vlastne z časti teraz aj my stávame domy. A bolo to v 43. a bola to rodina, ktorá sa volali Čipčalovci. Keďže sme vedeli, že v rómskom folklóre, v súbore by mali byť niečo v oblečení, čo zvýrazňuje čo je rómske, tak samozrejme bola to pestrosť,
farieb, dlhé sukne, široké, aj keď si myslím, že to nezodpovedá tomu, čo si myslíme a podľa čoho robíme kroje. Náš taký vzor bol, a ten film milujem do dnešného dňa, boli Cigáni idú do neba. Stade sme vlastne tak troška obkúkávali, čo majú oblečené a podľa toho sme si šili tie naše sukne a bľusky. Neskôr som vlastne tým, že som odsledovala iné vystúpenia na festivaloch, stretávala som sa s rôznymi kultúrami z iných štátov rómskymi, tak som začala tak pomaličky posudzovať a dávať si dokopy 2 a 2 a prišla som na to, že vlastne kroj by mal byť zostavený podľa toho, aký štýl tanca sa ide tancovať. Taký malý príklad, ak je to maďarský štýl, sukne by nemali byť dlhé až po zem, ale mali by byť troška pod kolenami, aby boli vidno kotníky, pretože ten maďarský tanec, tam sa vlastne s tými nožičkami cupitá, nehýbe sa celým telom. Ak to bol tanec ruský, tak museli byť sukne dlhé a veľmi široké. Aj bľusky museli mať také mali by mať tie veľké volány, pretože tam tie kroky sú zasa nielen cupké, ale také skorej dlhšie. A tam je veľmi dôležité, že vlastne ten rukáv, aj tá sukňa musia tak plávať podľa hudby a tanca, ktoré prednášajú alebo ukazujú. My keby sme chceli zostaviť teda náš kroj v detve rómsky, tak by musel byť taký napolo gáčovsko-detvanský. Že tak, ako som spomínala, Rómovia v detve nosili to, čo dostali od gazdov za prácu na poli. Tu máme ľudí, na ktorých sme pyšní a hrdí. Vlastne som s nimi z časti aj spolupracovala. Pán inžinier Berky, Joško Berky, to bol prvý človek, ktorého som navštívila doma a poprosila ho, aby mi porozprával niečo o Rómoch v detve. Aby mi porozprával o tom, aké pesničky sa tu spievali a ako prebiehal taký krst u Rómov, ako prebiehal pohreb u Rómov, ako sa Rómovia zabávali, akú hudbu teda používali, ako boli oblečení. Bol to jednoducho prvý človek, ku ktorému som išla a poprosila ho teda, aby mi povedal a porozprával, v prípade nám aj pomohol k tomu, aby sme takú tú rómskú kultúru v detve, v tom súbore ozaj uviedli tú našu detviansku. A tam som práve počula o tom, čo som už spomínala, že detvanci sa hneď prispôsobili teda majorite a nosili oblečenie viac menej také detvanské, teda gážovské. Druhý významný človek v detve bol pán Rinaldo Olách, s ktorým mám teda veľmi krásnu spomienku a zážitok, teda aj so súboristami, s deťmi. Čakal na zastávke na autobusovej stanici a stratil zuby protézu. Takže sme hodinu, celý súbor hľadali jeho protézu. Nakoniec sme ho našli. Ujo Rinaldo bol veľmi šťastný, že má zuby, aj keď mu šiel autobus. A keďže mal čas, tak s nami takisto strávil taký čas a rozprával nám, že bol u anglickej kráľovny, že tam hral. Rozprával nám o tom, akých muzikantov stretol, všetky svoje zážitky, ktoré stihol nám povedať z ciest, ktoré absolvoval, keď teda cestoval ako muzikant. Pán Berky Mrenica, tam mám to šťastie, že vlastne z tejto rodiny, to je brat pána inžiniera Berkyho, z tejto rodiny poznám osobne teda ich netere, vnúčky, dokonca ich vnúčky, teda pána inžiniera Joška Berkyho, boli tiež moje súboristky ako dievčatá, tiež tancovali v našom súbore. A pán Berky Mrenica, keď cez leto prišiel do Očovej, kde majú teda svoj rodný dom,
tak tiež sedel tam s nami na schodoch a tiež mi rozprával kadejaké zážitky, rozprával mi o tom, čomu sa mám vyvarovať, čo ako rómske sa stráca, čo by som mala teda vsunúť do toho súboru, o tom, ako sa máme správať, aby táto spoločnosť alebo majorita nás prijala, na čo si máme dávať pozor a čo naopak máme teda uprednostniť alebo zvýrazniť. Ďalší človek pre mňa veľmi významný, na ktorého rada spomínam, je zo Slatiny, tiež pán Berky z prezývkou Duško, ktorý bol tiež skvelý husista. Jedným časom vlastne bol aj taký kolega, alebo tiež muzikant, hrával práve ako mládenci, ešte ako mladí chlapci, hrával aj s pánom Rinaldom Olahom. Tiež skvelý človek, skromný, úprimný, nic si nenechal ani špatné, ani dobré. Všetko, čo mohol, dal hneď von, povedal na rovinu, ale hlavne bol veľmi veselý a srdečný. Ten bol ozaj ako prepáčením cigáň. Dám aj poslednú košeľu. A keď tie husle zobral do ruky, tak sme náladu dostali všetci. Zabudla som na jednoho človeka, čo ma veľmi mrzí. Ten bol tiež od nás detví z Piešťa, pán Hajka. S tým mám takú spomienku, že vlastne mi tu už taká tradícia vznikla detve, že robíme rómske spievanky, ktoré sa volajú Jiloskero Hangoro, ktorý vlastne už na budúci rok budeme tiež oslavovať výročie 25. Tento pán Hajka takisto, keď sme mali tieto spievanky, veru prišiel medzi nás, pomohol nám, pretože tieto spievanky sú zaležené práve na to, že staré rómske piesne. Pomáhal nám s výberom pesničiek, dokonca nám aj hral na husliach, teda s muzikou. A nikdy od nás nič nežiadal. Naopak dával nám rady a bol rád, že vlastne niekde sa niečo deje, kde sa ozaj niečo pripravuje čisto rómske v oblasti kultúry. Keď sme boli mladí, tak ako pre nás bolo také, že rodičia nedovolili, aby sme spolu žili bez svadby. Takže ja by som možno popísala moju svadbu. Týždeň pred svadbou sa už pije. To znamená, že čo si urobíte zásobu, že na svadbu a nákupy, to sa behom týždňa teraz zlikviduje, všetko vypijú, zedia a môžete znovu nakupovať. To je základ svadby rómskej. Ja, keď som sa vydávala, pretože veľmi som to dobre nepoznala, musím povedať, že vlastne nebola som vychovaná u Rómov, bola som vychovaná u nerómov a vlastne vyrástla som aj u nerómov, takže pre mňa to bolo niečo nové a riadila som sa pokynmi. Veľmi dôležité bolo tam ten týždeň pred svadbou, všetci už oslavujú vopred, chodila návšteva, celá rodina sa zapájala, každá mala takú zodpovednosť za prípravu. Čo tam ešte bolo také zvláštne? Možno, keď sme teda odchádzali z domu, tak nás musel vypýtať, a teda aspoň nevestu vypýtal. U Rómov je to starejší, u nás je to možno Vajdanie, ale ja ani neviem povedať, ako sme ho nazvali. Vypýtať nevestu, potom teda odprevadiť na mestský úrad. Ja som sobašená aj v kostole. A keď sme prišli naspäť, tak myslím, že také normálne základné zvyky boli rozbiť tanier, ženich pozametá a cukor nám dávali jesť. Obidvom, si pamätám, že nám dávali obidvom za lyžičku cukru. Neviem teraz. Ale troška skúsim ešte pohreb. Keď zomrela moja stará mama, tak 3 dni sa sedí a nespí.
najbližšia rodina. Ten posledný tretí deň vlastne už prídu aj susedia, aj vlastne všetci známi, alebo ľudia, ktorí mali toho zosnulého radi alebo poznali. A celú noc sa rozprávajú príhody, ktoré zažili s tým človekom. Neplačú, ale jednoducho sa aj zasmejú, pretože tam rozprávajú tie zážitky a tie spomienky až teda úplne do bieleho rána. To znamená, že u nich je to taká rozlúčka, nie na tom cintoríne, ale vlastne tú poslednú noc, tretiu noc, kým sa nepochová ten človek. Ale čo pre mňa bolo zaujímavé ešte, boli Vianoce. Úplne podstatne tak ako všade. Plné stoly. Základ Vianoc je rezne šalát. Hodnoty teda tohto sviatku. Ale čo pre mňa bolo veľmi divné, keď nabrali z každého jedla, čo bolo na stole, po troške na tanier a dali to von za okno. Ja som sa pýtala, prečo to robia, a oni povedali, že to je pre všetkých tých, ktorí už medzi nami nie sú. Teda z rodiny. Vždycka bol na stole jeden prázdny tanier. A potom ešte dávajú peniaze pod obrus. Drobné. A tie peniaze sa nesmú vybrať ani ako s nimi pohnúť až po novom roku. A vraví sa tak, že keď vydržia až do nového roku, tak vlastne bude tá rodina bohatšia. Potom ešte ma zaujalo, že dali drobné mince do misky s vodou, studenou vodou, a presne na Nový rok si každý na Silvestra s touto vodou opláchol tvár a ruky. To boli tiež znaky toho, že vlastne budú bohatí. Súčasná rómska kultúra. Je veľmi ťažko to posudzovať, pretože tento čas vlastne toho života sa úplne mení. A myslím, že nielen rómske deti, ale všeobecne všetky deti, aj ľudia, dospelí, aj mládež sa menia. Nabieha teda modernejšie veci, ako je rap, rapovanie a takéto srandičky, ktoré ja teda veľmi nemusím, ale môj vnúk tento počúva od rána do večera. A preto si myslím, že taká tá rómska autentika všeobecne sa úplne stráca. Som vždy veľmi znechutená, keď idem niekde na festival. Sú skvelo krásne oblečené, nádherní ľudia, skvelé pesničky, ale doprevádza ich, alebo hrajú im varhany, syntetický nástroj. A niekde dokonca je elektrická kytara, čo ma úplne otrasie, pretože konec koncov ako folklór alebo kultúra je všeobecná. Vo folklóre môže byť aj moderný tanec. Ale keď robíte rómsky tanec a vidíte tam tieto nástroje, ktoré by tam nemali byť, tak je to, myslím, že dosť smutné, ak si ešte použijú slovo, že sú autentickí. Ďalšia vec je veľký rozdiel, alebo je problém dokonca v tom, že veľa, môžem to zhodiť všetko na vedúcich, alebo ľudí, ktorí pracujú v tejto oblasti, si nerobia také tie, alebo nerozoznávajú, alebo nezisťujú, čo je autentické a čo není autentické. Ja dokonca niekedy sa škádlim s odborníkmi, nerómami o tej autentickosti, ale myslím, že keď niekto použije slovo autentika, čo sa úplne stráca, mali by tam byť také tie obyčajné veci, čo dakedy staré rómske pesničky, čo dakedy zneli, a nepovažovať sa za autentický rómsky folklór. Rómska kultúra prežije. To ja tomu pevne verím. Ale sú
Sú tu určité veci, ktoré by mali byť, alebo mali by mať väčšiu pozornosť. Tak ako sa iné kultúry učia deti v základných školách, mala by sa väčšia pozornosť venovať napríklad v dejepise alebo v etike rómskej kultúre. Malo by sa rozprávať o tom, kto sú Rómovia. Že nie sú to len neprispôsobili občania, ale sú to aj ľudia alebo menšina, ktorá má krásnu kultúru, len ho treba troška spoznať, treba niečo o nej zistiť. A predovšetkým my, samotní Rómovia, by sme mali pracovať na tom, aby sa udržala a rozvíjala. A môj názor je taký, že ak budeme našim deťom pripomínať alebo s nimi rozprávať rómsky, aby sa ten rómsky jazyk nestratil, a oni budú vidieť rómsky, to je jeden z dôležitých vecí, aby ovládali rómsky jazyk. Druhé by bolo asi, keby možno v tých svojich dedinkách, osadách, samozrejme, že v mestách to má aj iné výhody pracovať s deťmi v oblasti sociálnych vecí alebo, výchovy. Ale predovšetkým k tomu, aby sa nestrácala z toho prostredia, kde žijú takzvané... Napríklad sme hluční. Prečo by sme nemali byť hluční? Však my sme, Rómovia, vždy boli hluční. Aj v obchodoch, aj vonka. Samozrejme hluční po určité hranice. Ale prečo ja by som mala ísť do obchodu a šopkať si s mojou dievkou, čo kúpim, keď ja som naučená hlasno rozprávať a ona mi hlasno odpovedať? Mala by to táto spoločnosť prijať a nechať nás. Nech rozprávame tak, ako my chceme. Nie nás napomínať. Druhá vec je, keď, ako som spomínala, v osadách, v mestách, v dedinkách, malo by sa s týmito deťmi a s touto mládežou pracovať aj na tom, aby jednoducho o tej histórii Rómov vedeli viac. Potom možno podporovať deti, talentované deti, ktorí majú dobrú pohybovú časť. Nielen v brejkovaní, nielen v latinskoamerických tancoch, čo sú vynikajúce naše rómske deti, ale aj v týchto rómskych tancoch, aby nezanikli. Pretože rómsky tanec, opäť, zisťovala som, čo je to rómsky tanec. Ako čisto rómske prvky, okrem pliec, že teda Rómky vždy tancovali plecami, som nič nenašla. Naopak, našla som mix pohybov alebo tancov celého sveta. Od Afriky až, po to Rusko. Čo je to rómska kultúra? Môj názor je, že je to predovšetkým rómsky jazyk. Každá národnosť alebo každý národ má svoj jazyk, ktorý by sa mal zachovať, s ktorým by sa malo rozprávať voľne, bez toho, aby niekto sa divil tomu, ako rozpráva. K týmto jazykom patrí aj rómsky jazyk. A pokiaľ sa rómsky jazyk stratí alebo strácame sa aj my v kultúre. Druhou takou vecou je asi, alebo to poviem takto po svojom, ťažko je teraz určiť, čo je u nás naša rómska kultúra. Z časti ľudia, alebo táto spoločnosť chce, aby sa Rómovia adoptovali, aby sa prispôsobovali tieto spoločnosti. Áno, ja s tým súhlasím, ale nie vo všetkom. My máme svoje krásne určité veci, okrem hudby, spevu a tanca, aj iné veci. A to sú tradície, zvyky, také tie tzv. Familiárne veci, tá súdržnosť. A tým, že táto spoločnosť vlastne nás z jednej strany tlačia k tomu, aby sme si tieto veci udržiavali, a z druhej strany nás tlačia k tomu, aby sme sa adoptovali medzi teda nerómami, aby sme prijali viac tie ich kultúry, sa to vo nás stráca. A tým pádom ja si myslím, že naše deti, alebo aj my, ani nevieme, čo chceme byť. Chceme byť gáče, chceme byť cigáni. Ako kedy, ako sa nám to hodí.